pohľad, pretože tu naozaj žijeme a sme tým, čo hovorím. Zdravím ťa. Dostal si sa až sem, takže to asi myslíš vážne. A asi sa pýtaš, prečo som tento album nazval Nový človek. Je to preto, že si myslím, že je to najdôležitejšie, čo sa momentálne deje. Žijeme tu naozaj vo veľmi zaujímavých časoch. A blíži sa k nám veľká a významná zmena. Rodí sa nové vedomie. Nepríde nás zachrániť žiadny Mesiáš. Každý musí zachrániť sám seba. Každý sa musí sám premeniť z larvy na motýla. Vypočuj si tento príbeh. Je o človeku, ktorý sa volá Nový. Žije v mestečku zvanom Starý svet. Je to mesto ako všetky ostatné, ale prihodilo sa v ňom niečo veľmi neobyčajné. Všetko je tam hore nohami, a jeho obyvateľe si dokonca myslia, že sú jediní široko ďaleko. V meste žije lekár, ktorý sa stará o ľudí, ale pán doktor dostal časom strach, že keď budú všetci zdraví, on bude zbytočný. Ty si nový človek. Ty si nový človek. Ty si nový človek. Ty si nový človek. Tu a teraz jediný čas, jediné miesto. Niekde tam vnútri aj ty isto vieš to. Možno akceptovať nedokážeš to, ale takéto pravidla má časopriestor. A prví noví ľudia už vidia tie záblesky svetla, ktoré sem nesie poznanie. Nový človek hovorí životu áno, ale to ešte neznamená žiadne poznanie. Najviac zo všetkého cení si vedomie. Vie, aké nebezpečné je nevedomie. A že najväčší mýtus na šírenie strachu je hra na zlé svedomie. Nový človek už pozná tajomstvo, ktoré to prekliatie zruší. Aby na tejto planéte nastal mier, musí človek nájsť pokoj v duši. Tie špekulácie a tie manipulácie už nemusia byť súčasťou evolúcie. Dosť bolo už tejto zlej vibrácie, my žijeme tu v časoch revolúcie. Niečo ako keď vyrastol prvý kvet na planéte, kde rastla iba tráva a burina. Niečo ako keď prvá opica pochopila, že nemá 4 nohy, ale 2 a že 2 ruky má. Tentokrát ľudia už konečne zistia, že všetci tu na zemi sú jedna rodina. Biely, čierny, žltý, červený, bratia a sestry, ten istý Boh nás objíma. Buď dobrý človek, aj ty si nový človek.